spojenci Sparta Trnava a Energia Dobica s výsledkom 2-1 po polčase 2-1. Vážení športoví priatelia, ďakujeme vám za účasť na dnešnom stretnutí a pekný večer. Dneska si hral podľa mňa veľmi dobre. No povedz tvoje zápasové dojmy teraz po tomto zápase. Tak bolo to super, atmosféra bola dobrá. Škoda, že dostali hlúpy gól, ale netreba tým Mancerimanským hreku zadzovať, to dostáva lepší brankár, takže to je úplne normálne, si myslím, že sa stane za český rok, že by sme ho mali podržať a lebo na jednom zápase nás podržali. Dobre, tebe ak sa hralo teda dneska aj proti tým superom Seje, vám tam robil trošku problémy? Tak si nešpatný futbalista, ale myslím, že sme ho zvládli, niečo závažného sme nepustili, takže si spokojný. som spokojný. Dobre, díky.